Ako financovať dom na Blamonte? Financovanie nehnuteľnosti môže byť zložité a pre mnohých ľudí predstavuje stres. Na trhu je dnes veľa možností, no nie každá je bezpečná a bez rizika. Často sa stretávame s nesprávne nastavenými hypotékami, ktoré môžu predstavovať väčšiu záťaž než úžitok. Poskytovatelia hypoték niekedy nemyslia na skutočné dôsledky pre rodiny, ktoré tak môžu čeliť finančným problémom. Volám sa Iva Zvolenská a viac ako 14 rokov som pracovala v bankovom sektore. Počas tejto doby som videla príbehy rodín, ktoré si našli nový domov plný radosti, ale i také, ktoré sa dostali do finančných ťažkostí. V projekte Blamont je našim cieľom nájsť to najvhodnejšie finančné riešenie prispôsobené vašim možnostiam a predstavám. Riešenie, ktoré berie do úvahy nie len splátky, ale aj ostatné výdavky spojené s každodenným životom. Výsledkom bude úver, ktorý je bezpečný a komfortný pre vašu rodinu. Nie len na pár rokov, ale na celú dĺžku splácania. Chceme, aby ste si celý proces budovania nového domova užili. Pre tú celú byrokraciu preberáme na seba a so všetkým vám budeme nápomocní. Vyplňte kontaktný formulár alebo zavolajte. Rada vám osobne predstavím všetky možnosti financovania vášho nového domova.